Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Treskot knižnici. Kniha Bitka, zväzok obrovská, knižnica Code Combat. Ciele poraz obrov. Čarodejníci ti pomôžu s ogrami, ale každý z nich môže použiť bleskové kúzlo iba raz. Cykle Val True. Si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje a jeho typ je Brawler, takže ak nepriateľ a typ nepriateľa je Brawler, to je ten obrovský ogr, tak povieme jeho meno veľkými písmenami. Takže ideme hovoriť, takže Hero Say. Meno nepriateľa, to by boli malé písmena, takže použijeme metódu to uppercase. Táto metóda nám zmení všetky znaky na veľké. A inak ak je len obyčajný nepriateľ, tak na neho budeme útočiť. V porovnaní s Okarom Duponohom sú aj títo ogrovia pomerne malí. Ale čakáme na Brawlero. Povedali sme jeho meno veľkým písmenom a blesk ho zabil. Ešte máme k dispozícii dva blesky. Už nás čaká len jeden Brawler. Iba šabanany.